každý rok budeme žiadať, aby sme na odstraňovanie regionálnych rozdielov a investície do našich miest a obcí, investície do občanov tejto krajiny vyčlenili 1% hrubého domáceho produktu nad úroveň konsolidácie, to znamená viac ako miliardu eur každý jeden rok zo štátneho rozpočtu na investície do všetkého, čo som spomínal, dobudovať vodovody, kanalizácie, dokončiť všetky opravy druhej, tretej triedy ciest, prvej triedy, zachraňovať padajúce mosty, dobudovať ešte mobilný signál a internet tam, kde ešte stále na Slovensku nie je, dobudovať športoviská, poopravovať kultúrne ustanovizne, opraviť a vybudovať nemocnice, minimálne 3 špičkové postaviť a všetky ostatné zrekonštruovať. A takto by som mohol menovať jedno za druhým. Každý rok, ak vyčleníme 1% HDP, tak za jednovolebné obdobie to môžu byť 4,8 miliard eur, skoro 5 miliard, ktoré okrem eurofondov a plánu obnovy pôjdu priamo do našich miest a obcí, pretože naši občania v každom kúte Slovenska si takýto prístup vlády zaslúžia.